Zdravím vás, ahojte, vítajte späť. Toto je len krátke video o Lichtenbergových vzoroch alebo Lichtenbergových obrazcoch, o ktorých som viackrát hovoril v mojich meteorologických videách. A sú to tieto vzory, ktoré vytvára elektrický prúd, tuto keď prechádza konkrétne drevom, a u nás to vidíme, keď prechádza tehlami a budovami. Mám to, čiže tuto je jedna elektróda, tu je druhá a medzi nimi sa to blíži k sebe. Prechádza prúd a vytvára takéto stromovité štruktúry ako blesk alebo také troška viac rozvetvené. Čiže toto vám ukážem, kde to je možné na svete vidieť, že sa stala nejaká takáto plazmatická udalosť. OK. To samozrejme vždy vyresetuje. Som bol nastavený niekde v mape, ale nevadí. Toto je Európa. Chcem sa vám ukázať jedno miesto v Afrike. Toto je Alžírsko. Ináč tie vzory sú všade. To uvidíte aj tu. Už ich vidíte asi. Vidíte tie Lichtenbergové obrazce? Toto sme v púšti. Sahara. Vidíte to? Všade sú tie blesky. Tuto ďalej, keď sa pozrieme, keď to priblížim. Vidíte? Všade sú tie blesky. Všade sú tie Lichtenbergové obrazce. Až od takých najväčších, až po takých také najmenšie. A všade to je. Aj tuto, keď si to priblížim, ešte menšie. Vidíte to všade. Ale chcel som vám tu ukázať jednu oblasť. Môžeme sa chvíľku tuto popozerať po tejto púšti. Pozrite si Google Maps, akože tam všeličo uvidíte. Tu sú tie Lichtenbergové obrazce. A chcel som vám to ukázať. Je to niekde tu. Pozrite sa na to, ako tu vyzerá tento povrch. Toto nie je presne ešte ono. Počkajte, ja som tu mal uložené tie súradnice. Tak toto bude istejšie. No pojďte sa na toto. Zhorené mesto. Žiadne prírodné formácie. Pojďte sa, aká to je sieť. Pravo uhla. Budov obrovská, zhorená. Roztavená. V púšti. To len taká drobná zaujímavosť. Ešte vám ukážem Lichtenbergové. Či toto je tuto v Alžírsku. Ešte vám ukážem inde Lichtenbergové obrazce. Napríklad na severe, Grónsko. Pozrite sa. Vidíte to? Takisto je to tu zhorené. Tie isté vzory tu vidíte. Ako tá plazmatická udalosť rozstavila celý svet. Alebo vám ukážem, toto nebol zámer. Pardon, ešte vám ukážem Himalaje, nech není moc dlhé to video. Tuto vidíte Áziu, a tu vám ukážem nejaké veci. Toto je tibetská náhorná plošina, tu sú Himalaje, to vám za chvíľku ukážem, ale teraz keď sa na to tak pozriete, iba na tie farby a na tie prúdy, možno to uvidíte, že to bolo vysokánske tu na podľa mňa. Toto, tá plošina, to je rozstavené jazero kameňov, že tu bolo, možno tu bola babylonská veža takzvaná, alebo neviem čo. Tu, kde sú Himalaje najvyššie. A takto to vytieklo von. Vidíte to? Takto to vytieklo von a tu na to vytieklo. Neviem, jak sa tu dajú vypnúť tieto, že by to bolo vidieť lepšie. No ale Lichtenbergové obrazce, hej, to je akože, pozrite sa tu. Jak to tam všade tavilo. Vidíte to všade. Ja neviem, že kde vám to mám ukázať, ale toto sú Himalaje. A to je skrátka. Presne tak to vyzerá ako tie blesky. Takže si myslím, že to je z toho. A ešte jednu vec vám nakrátko, tu nám rýchlo ukážem, ako toto je pevnina a toto je oceán, že? Ale pozrite sa, že pri pevnine je vždy takáto svetlomodrá, to je plitká voda. A jak je to tu vyliaté? Vidíte, toto sú tie naše známe oblúky. Jako je to tuto vyliaté? Toto všetko sa tavilo a tuto to vytieklo. A aj toto sa tavilo a vlastne toto všetko bolo ešte nad hladinou mora, čo je také svetlo modré. Minimálne to bolo nad hladinou mora. Lebo sú tam všelijaké nálezy v Japonsku, hoci kde pod morom, megality.
Ale toto si popozerajte na Google Maps. Jednak aj morské dno je zaujímavé. Ale jednak tie Lichtenbergové obrastie, to nájdete všade, na celom svete. A potom toto, čo sa týka okolo kontinentov, že je to rozstavené a že to vyteká von. Vidíte, tu je jedna vrstva. Toto vlny. To tieklo odtiaľto z tých Himalají. Tuto je ďalšia nejaká vrstva. No tak skúste sa na to pozrieť. Austrália, tehly rozstavené. Tiež zaujímavé veci sa tam dajú nájsť. Ináč ešte jedna pikoška, čo vám poviem. Mandela efekt. Austrália nebola tu. Možno si to pamätáte. Ale Austrália bola úplne skoro pri Antarktíde. Oveľa južnejšie. Nie je takto vysoko ako Brazília. Nie je takto vysoko pri Indonézii. Skôr pri tom Novom Zélande. Tu niekde bola Austrália a posunula sa. Ale na všetkých mapách je samozrejme už takto, ak viete, čo je Mandela efekt. OK, to je na toto všetko pre toto video. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutia s vami.